Krásny dobrý večer, priatelia, tak sme veľmi radi, že opätovne sa môžeme k vám prihovoriť. Krásny dobrý večer, alebo krásny deň, krásny obed, kedykoľvek to pozeráte. Je naozaj veľmi podstatné, že teraz, čo natáčame, sú videá k tým našim produktom, ktoré máme. A jeden z tých produktov sa volá, že Svetelná sprcha, je to nádherná meditácia. Tak niektorí viete, že máme našu webku anrad.sk a vždy pri takých výnimočných príležitostiach, keď sú nejaké portálové dni alebo akcie, ktoré sme robili, tak sme natočili pre vás aj pre širší okruh tieto meditácie a modlitbu, jednu modlitbu veľmi silnú, ktorej sa vlastne týka toto naše video. Je to Svetelná sprcha. Tak ako potrebujeme čistiť naše fyzické tela, keď sa spotíme alebo sme zaprašení, cítime, že naše tela niečo produkujú, že naše telo je živé, naše telo neustále niečo vymieňa, príjem, výdaj, neustále sú nejaké procesy, tak takéto procesy sú neustále aj v našich jemnohmotných telách, v našom energetickom tele, v našom mentálnom tele, v astrálnom tele a v ďalších jemnohmotných telách. No a v dnešnej dobe veľmi zrýchlenej, veľmi zjemnenej je potrebné si čistiť aj tieto tela. Takže tá svetelná sprcha slúži na to, že nech si kdekoľvek, kedykoľvek, v nejakom prostredí nastáva vždy výmena energie. Proste nepoznám človeka, ktorý je schopný žiť bežným životom, to znamená, že sme medzi ľuďmi a nie sme niekde separovaní a žijeme niekde v nejakej jaskyni alebo sami niekde na hore a nepríjmame jedlo, ale keďže sme ľudia, ktorí sú neustále v interakcii s nejakým priestorom, v ktorom boli predtým iní ľudia, my sme neustále s inými ľuďmi, neustále tam nastáva výmena energie, tak je dôležité, aby sme vedeli naše biopolia alebo aury, akokoľvek to nazveme, proste naše jemnohmotné tela očistiť. Hlavne je to o tom, že chodíme do rôznych zariadení, nákupných centier a tak ďalej. A naše tela sa najlepšie čistia priamo v prírode a to je to, čo málo kedy sa dostanú ľudia, bežní ľudia niekde do prírody, nie je to bežné, že každý deň by navštevovali, skôr to bude bežné, že každý deň navštevujú či to nejaké kancelárie, alebo reštaurácie, alebo proste tam taký ten bežný život. A preto to tým, že sme sa naučili, že potrebujeme niekde prísť, sa osprchovať, alebo sa okúpať a podobne, umyť si ruky pred jedlom a tak ďalej. Vidíte, dneska už vám hovoria, že koľko sekúnd si máte umývať ruky. Ale naozaj naša skúsenosť je taká, že je to veľmi dôležité aspoň raz za čas si dať takú svetelnú sprchu a očistiť sa ako keby tak znútra. Ja som generácia, kde nás učili také veci, že nemaj pocity nie sú dôležité. A v dnešnej takej inej dobe by som povedal, že veľmi veľa ľudí už má iné tie pocity a ďaleko väčší dôraz dáva na tie pocity. A častokrát je to o tom, že nechápeme, ako je to možné, zrazu máme inú náladu. Veľmi veľa ľudí podlieha rôznym, nazvem to takým ľahkým depresiám, alebo náladám, alebo niekto si dokonca hovorí, že teraz prichádza nejaké zimné obdobie a tak ďalej, ale v podstate je to len o tom, že naladiť sa na to, že čo mám v sebe zaprášené a čo som nedokázal ešte očistiť. A k tomuto slúži práve aj toto video, také promo na našu tú meditáciu, modlitbu, v podstate na tú našu očistnú, alebo by som povedal, že svetelnú sprchu. To máš veľkú pravdu s tou prírodou, pretože my žijeme tak, že my sme, keď sa dá, tak každý deň v prírode žijeme tak, že pár metrov od nás je les, je lúka a ja si neviem predstaviť ani deň bez toho, aby som nevybehla s našim psom do lesa, takže my máme to šťastie, že sme si tak život zariadili, aby sme neustále boli v interakcii s prírodou a ja milujem les, to je najväčšia proste očistná lekáreň, ako poznám a aj keď vstupujem do toho priestoru lesa, takže sa naladím a proste to sú živé bytosti. Ale ešte tak, ako ty vravíš, že mestskí ľudia sa málo kedy dostanú do lesa. A keď si do lesa, vieš, prvé čo hľadajú je Wi-Fi. Alebo huby a pozerajú dole. Nie, Wi-Fi hľadajú, nie je kód na Wi-Fi v lese. Ešte by sme mohli porozprávať, že takú inú hĺbku tej modlitby, ktorú vlastne ja som dostala od jednej vedmy. A keď som ju od nej dostala, tak dostala som aj povolenie ju šíriť ďalej. A vlastne Takže máme vlastne licencovanú modlitbu.
A ona sa odovzdávala z úst do úst stáročia. A ja som si ju tak trošku upgradela a je to vlastne možné, aby vy ste tam do nej doplnili si to, čo vy potrebujete, práve vtedy očistiť do seba a to uvidíte, to vám bude samé vám to príde. Ale taká ďalší rozmer tej modlitby je to, že mnohokrát sa nám to stalo veľakrát, aj našim členom domácnosti sa to stáva, že jednoducho... Máme živé príklady z toho, že stále stačila jedna taká vec, že boli sme v Londýne. Ty vieš, na čo myslím, na to presne. myslíš? Áno, boli sme v Londýne áno. a Kiara, dcerenka, sedela pri našom stole a okolo nej prešla jedna dáma, ktorá sa mu pozrela a zrazu moja dcera bola bez života, ako keby. Išla na toaletu, vrátila sa a vraví mi, že vraví nám, že je zlé. Tak zle. Dovtedy úplne štebotavá Kiarka a úplne prišla iná bytosť z vecka. Proste hlava, žalúdok a ja som sa ju pozdravím, Kiari, poď sem, pozri sa mi do očí, chyť ma za ruky a dala som túto modlitbu, Radovan vždy drží priestor a je to veľmi dôležité, aby ten muž bol v súlade s tým, čo tá žena robí, aby bol podporný pre ženu, takže toto ti ďakujem, že to robíš a takže ja som tej Kiarke proste nahlas dala túto modlitbu. Okamžite do pár sekúnd prišla reakcia, ale okamžite. Takže nič nie je krajšie od toho, ako keď zrazu to dieťa zmení proste tú farbu, zrazu je bledé, ako keď bez života, bolesti, neviem, ako všetko to prežíva a zrazu za pár sekúnd, že Ježiš, nie je dobré. To voláme, že zázraky na počkanie, alebo sa dejú také veci, že tak vieme, že sú tu kadejaké entity, ktoré sa radi prisajú ako parazit na naše biopole a povedzme si, kto je taký, že neustále dokážete sa ovládať a byť v svojom strede emočnom aj proste strážiť si tak myšlienky, že proste nevklznete buď doľava alebo doprava aj v tých energetických proste výkyvoch, tak a vtedy sa vlastne tieto entitky veľmi radi prisajú, hlavne ty máš takú skúsenosť v starých budovách alebo v nejakých starých častiach miest. A to už vidím na Radovanovi, keď príde domov, že má inú náladu, to je zmena nálady, to hneď viete. To je akože prvý taký detektor, potom sa pozriete na oči, neusmievajú sa. A potom to naciťujem a vravím, toto nie je niečo v poriadku, takže a ja prídem za môjim milovaným mužom a poviem mu, že dáme modlitbu. A on tak pozrie na mňa, že máme takú dohodu, že niekedy nedokáže o tom rozprávať, že sa mu tak akoby zavrelo srdce v tej chvíli. Ale dokáže mi to, máme takú dohodu, že mi to napíše do WhatsAppu. Veľakrát sme sa o tom rozprávali, že nedokáže v tej chvíli o tom rozprávať, lebo to proste sa nedá, tá entita tam pracuje, robí svoje. Ale písať ešte vie, alebo sa len na mňa pozrieš a ja už viem, že ideme do meditačky, to je táto miestnosť, v ktorej práve sme, a dáme svetelnú modlitbu alebo ideme na prechádzku do lesa a tam dáme svetelnú modlitbu, alebo kdekoľvek, proste kdekoľvek. To na to chvíľku naozaj robí také zázraky, ale pointa je taká, že možno nie všetci tí, čo nás dneska teraz pozerajú, počúvajú, majú nejaké takéto zážitky a preto by som to možno dal do také ľudskejšie reči. Pointa je taká, že niekedy prídete ako do situácie, že zrazu máte dobrú náladu, všetko je v pohode a zrazu prask. A zrazu ako keby taká únava, srdce sa zavre, ale pointa je v tom, že keď to nevieš pozorovať, tak to nepozoruješ a nevieš o tom, že takéto niečo sa s tebou deje. Únava a nemáš chuť komunikovať a nemáš chuť na to a teraz stretieš tú milovanú bytosť a jednoducho nemáš chuť sa ďalej o niečom rozprávať a ešte viacej sa ako keby uzatváraš. A to je hneď pozorovanie toho, že ako je to možné. Stretne sa, alebo niekým, koho máš rád, či to je muž, žena, deti a tak ďalej, mačka, pes. A zrazu vidíš, že oni sa na teba tešia a ty si úplne inde. No. A teraz najdôležitejšie pri tom je pochopiť to, že v tebe bojuje určitým spôsobom ego, ktoré, aspoň aj tá výchova, ktorá je tá výchova, bola taká tá staršia výchova, hlavne to, čo ste mali, alebo máte rodičov ešte z tej povojnovej generácie, to je tak, čo je cez strachy a tak. To znamená, že to ego tam je, že musím to vyriešiť sám. Nebudem sa o svojich pocitoch s niekým baviť. Toto je moja vec. V podstate mi nič není, len si potrebujem oddychnúť. Dajte mi všetci pokoj. Chcem byť chvíľu sám. A to je taký únik, hej, z toho celého, lebo v podstate sme tak naučení, že teda v tom určitom matrixe, určitou výchovou, že bude to teda nejaký útok
alebo nejaký únik. To znamená, že častokrát môže prísť aj hádka, proste nedáš pokoj, čo nechápe a to ego tam ide. Alebo potom je to cez to pochopenie. A ten energetický únik tam je obrovský, to znamená, že naozaj sa môžete cítiť veľmi zle a veľmi oslabení a unavení a viete si to aj vydokladovať správnym spôsobom. Bol som v robote, to som robil hento a to ego vám všetko povie, čo všetko ste robili a prečo vás nikto nechápe a môže prichádzať stav taký, že jednoducho to je o tom, že, jak to správne povedať, že keď zrazu chcete byť pochopení, hej, a prichádzate do toho ďalšieho stavu, čo je nejaké také, že sebalútosť. A potom to môže naberať ďalšie obrátky, ale treba to zastaviť úplne na začiatku, to je veľmi dôležité. Začiatok je taký, že jednoducho pochopíš, že aha, tak toto je ono, no počkaj chvíľočku. Ale vtedy je to také ako keby taká obrovská obruč na celom tele a preto máme takú dohodu, že napíše, no modlitbu. A potom zrazu prichádza taký den, To je okamžité. To je proste zázrak na počkanie. Je to prvá pomoc. Správne rozumiem, túto modlitbu sme nahrali, je to na našej stránke, je to tak? Áno. OK. Takže môžete si To pozrieť. vlastne, čo si mu stiahnu tým, že si ju stiahnu a samozrejme je tam nejaká platba, ktorá je akože srandovná, že Koľko to dopadne? 11 €. 111 Dali sme €. také nízke ceny fakt za to, že aby to Aspoň bolo 1111. prístupné 11 pre 11. každého, ale tá cena je, Jo. to je Pre proste každú má inú hodnotu. nevyčísliteľná a má to 3 časti. V prvej časti, v prvom videu alebo takom podcaste, kde ma nevidno, vlastne to nahrávka, tak hovorím o energetických tokoch hlbšie a tak rozšírnejšie, aby to ten človek pochopil vlastne, že o čom je tá svetelná sprcha, že prečo je to potrebné. Takže prvé video je o tom také presne, keď nás pozerá niekto, kto to možno počuje prvýkrát, sú aj takí naozaj, že fakt sú ľudia. Dnes som práve sa s takým jedným rozprávala u nás doma. A bolo proste, že wow, že to mi dáva obrovský zmysel, ale ešte som to nikdy nepočul, že nikto mu to v živote nepovedal tomu chlapovi. Týchto zážitkov máme veľmi veľa. Áno. Potom Mladí ľudia prichádzajú a hovoria, že tak to mi nikdy nepovedal, toto nechápem, o čom sa bavíme, ale bolo to super. V druhej časti hovorím, ako vlastne tú modlitbu robiť, lebo nemá zmysel niečo odverklíkovať a nepreciťovať to, alebo nemať pri tom obraz, takže v druhej časti hovorím, že ako vlastne pristupovať k tej modlitbe, lebo je tam jedna časť je veľmi dôležitá, ale to až vo videu, teda v tej nahrávke. A tretia časť je samostatná, tá silná proste modlitba. A ja neviem, proste modlitba, meditácia, je to také, že je to vlastne vyjadrenie nejakej vášho zámeru, nejakej vôle určitým spôsobom, ktorý funguje. Tak preto sme sa rozhodli vám dať, lebo nám naozaj to funguje. Veľakrát proste to bolo také, že zažili zázrak aj sami na sebe, aj s našimi deťmi alebo známymi, komu sme to odporúčili. A veľa detí, veľa mladých ľudí dnes nezvládajú niektoré situácie a niekedy, mnohokrát to nie je žiadna ani diagnóza, čo sa im deje, ani nejaký chorobný stav fyzického, mentálneho, emočného tela, ktorý sa samozrejme prejavuje cez nejakú diagnózu vo fyzickom tele. A že mnohokrát tí ľudia to, čo cítia, tak nie je to akoby z ich vnútra niečo, čo by bolo nutné riešiť, ale je to len to, že majú na sebe kopec mentálnej špiny, kopec mentálneho smogu, kopec astrálnej špiny, astrálneho smogu, čo sú emócie napríklad aj niekoho iného a nemusí to byť vaše. Môže to byť naozaj len, že v prostredí niečo sa na vás nalepilo, niekto sa na vás pozrel a tá výmena energie tam je okamžitá. A vy keď nepracujete s energiou, že to necítite, nevycítite, dáme také filtre, že ja hneď cítim, keď niečo od niekiaľ ide zvon, tak moje filtre to zachytia, hej, ale to je tiež ako následná práca, že naučiť sa pracovať s tým, že cítiť hlavne seba. A akoby zušľachťovať sa zvnútra do toho jemna, aby som čo najviac cítila a to môžete začať len vtedy, keď sa čistíte. Nemôžete ani mať čistú kožu alebo čisté vlasy, keď proste si ich neumývate. To znamená, že to
toto je v dnešnej dobe, si myslím, taká alfa omega, že starať sa o seba, o fyzické telo, ale aj o iné tela, ktoré máme. V podstate sa aj posúvať ďalej, lebo každé jedno poznanie posúvam ďalej. A tu by som možno tak v dobrom upozornil na jednu vec, a to je pasca poznania, lebo a veľakrát sa môže stať taká situácia, že niečo si stiahnem, niečo si pozriem a už to viem, už to poznám, ale nepoužívam to. A toto vidím veľmi častokrát práve, že nie je to o tom, že koľko stiahnutí mám, koľko som si postiahol, koľko som si nakúpil kníh alebo na koľkých seminároch som bol, ale niekedy, jak sa hovorí, že menej je viac. To znamená, že naozaj, keď ťa pritiahlo toto video a pritiahla tá meditácia, modlitba, tak si ju stiahni. Ale nestiahni si tu preto, aby si to mal stiahnuté. Ale preto, aby si jednoducho sa vyhol tej pasci poznania a začal to používať. A nie je to o tom, že raz to vyskúšam, ale ak naozaj sa na to nacítiš a začneš to naozaj cítiť, tak ľudia si daj 21. To znamená, že 21 dní po sebe to používaj. Lebo veľmi často sa stretávam s takou situáciou s ľuďmi, že mi hovoria, že vieš, ja som to vyskúšal a mne to nefunguje. Ľudia zlatí. Nikdy to nie je o tom, že mne to funguje a mne to nefunguje. Je to o tom, že či to používam a či to funguje mne, záleží odo mňa. A preto je to o tom, že ak naozaj si to stiahnete, prosím, berte to tak, že naozaj ty si povedal nejakú smiešnú sumu, ale podľa mňa to má hodnotu obrovskú, nevyčísliteľnú. Lebo môže vám to zmeniť život. Pokiaľ niekto si dneska stiahne meditáciu alebo modlitbu a začne ju používať a začne to fungovať v tom živote, je to presne to isté ako pred nejakými 100 rokmi. Prvýkrát v živote začali používať to, že si umývali ruky vo viedenskej pôrodnici, čo predtým nebolo bežné. Ale keď si predstaviť pred 100 niečo rokmi vo viedenskej nemocnici, nebolo bežné, že tam si niekto umýval ruky. Dneska to je úplne bežné. Dneska prídem do IKEA, čo rád chodím, ale niekedy tam musím ísť, lebo mám milovanú ženu. A tam máte napísané, že umývaj si toľko a toľko sekúnd ruky. Hej? To znamená, že dneska my iba o tom hovoríme, že prosím, ak niekto už naozaj sa na to nacíti, začni to používať. A keď to až začneš používať a začneš ešte hlbšie vnímať, ešte hlbšie ísť do toho, tak zrazu zistíš, že ťa to púšťa do ďalších levelov, ktoré sú očistnejšie, ešte ďalej. A potom prichádzajú na scénu ďalšie veci, ako čistenie rodovej línie a podobné veci. Ale niekde treba začať od seba, lebo niekto sa nemôže preskočiť ako keby ten level, že chce ísť liečiť už, alebo čistiť, alebo neviem čo, akú líniu, pokiaľ nezačal s tým najzákladnejším. A to je ten povrch, ktorý je okamžite odstrániteľný. To je ako keď prídete, že nie ste celý od blata, ale máte len časť ruky od blata, tak si ho ľahko umiem a idem ďalej. A to je potom to následné. Samozrejme, my radi preskakujeme, samozrejme je to normálne, prirodzené. To znamená, že chcem hneď okamžite sa dostať na úroveň nejakého šamana alebo na úroveň nejakej spirituálnej bytosti, ktorá na sebe pracuje 20 rokov. A stretávame sa aj s takými ľuďmi, ktorí na sebe pracujú 10-15 rokov, ale je to také, že bez základov. To znamená, že kto nemá silné základy, je úplne zbytočné, keď len skáče. To znamená, že keď niekto sa uponáhla, to znamená pri stavbe domu, že dobre, tak dáme nejaké základy, to je jedno, to stačí toto, rýchlo to dajme tehlu a rýchlo strechu. A poviem si, postavil som dom, fajn, ale aký dom? Čo ten dom vydrží? Malý lejak a čo, zrazu prší donútra? To znamená, že buďme dôslednejší v určitých veciach a kľudne sa pýtajme. A sme tu preto, aby sme sa nazdielali, aby sme spoločne nazdielali naše skúsenosti, vaše skúsenosti. A budeme veľmi radi, keď nám aj napíšete, ako vám to funguje, poprípade, čo by ste potrebovali dovysvetľovať, alebo čokoľvek, čo sa tohto týka, aby sme naozaj vám pomohli, alebo pomohli sami sebe, navzájom si pomohli, tak. My tak teraz žijeme, že v úplnej prítomnosti a zjednodušujeme všetky veci. Zjednodušujeme naše myslenie, zušľahčujeme naše cítenie tak, aby sme žili cnosti. A ja to tak vnímam, že v súčasnosti je veľmi dôležité, aby človek sa vnútorne zušľachťoval a aby žil v sebe prítomnosť v bdelosti. Takže aj k tomuto vás tá modlitba bude nabádať, pretože naučíte sa vnímať seba a zmenu svojej energie, keď niekde vstúpite alebo sa s niekým rozprávate. A ja napríklad ju mám tak, že
niekoľkých takých ako upgradenutých verziách v sebe na hratu a podľa toho, kde som, či dám rýchlejšiu alebo tú takú rozvinutejšiu, podľa toho, či cítim, že čo sa deje. Takže mnohokrát je to úplne o tej jednoduchosti, že iba sa potrebujeme očistiť z energií, ktoré sme na seba naviazali, nalepili alebo sa zahačkovali alebo proste niekde od niekoho v nejakom priestore. Takže mnohokrát stačí úplne len jednoducho pár sekúnd venovať sebe a byť bdelý v tej danej situácii, v ktorej som. Takže k tomuto slúži tá svetelná sprcha. No a máme tam aj iné, ale o tom v ďalších videách. Takže chceme sa vám prihovárať nejakými krátkými videami, vstupmi, možno s nejakými našimi zážitkami zo života a tých máme teda veľmi veľa. Požehnanie. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, aby to nevyznelo, že sme úplne dokonali. No vôbec nie sme. Vôbec nie. Ja som osobne myslím, že absolvoval niekoľko majstrovstiev sveta robených chýb a myslím, že niekoľko majstrovstiev sveta v robení chýb som vyhral po sebe, takže mám niekoľko zlatých medailí. Ale nie je to o tom, že nikdy to není o tom, že chyby sa nesmú robiť, práve naopak, niekedy to je dobré. Len treba na to dávať pozor a ja tiež prechádzam obdobím, kde potrebujem so sebou pracovať, viacej pracovať, odpustiť si určité veci, odpustiť jednoducho ten život, ktorý bol rýchly, niekedy ešte rýchlejší, niekedy mal som pocit, že ma predbehne, niekedy som myslel, že predbehnem ja ten život a už v podstate už ako keby už sa nedá nič učiť, potom zistím, že som úplne na začiatku. Takže to sú bežné veci, úplne bežné, úplne klasické veci. Ale čo je na tom najdôležitejšie je to, aby sme našli v tom živote šťastie. A dokázali to spolu. Aby sme dokázali to spolu nájsť to šťastie, uchopiť to šťastie a častokrát sa práve aj teraz v tomto období dejú také situácie, že čím sme čistejší a čím viacej chceme na sebe pracovať a pracujeme na sebe viacej, tak tým viacej prichádza možno aj tých skúšok. A je to bežné, je to život, preto sme tu v tejto hmote, aby sme naše myšlienky dokázali zhmotňovať. Takže... A preto bdelosť, priatelia. Byť bdelí, byť vedomí v každej situácii, ale v jednoduchosti, nesiliť sa, nič púšťať, uvoľňovať sa. Čím viac tej bdelosti, tak tým v jednoduchosti sa viac veci dejú. Takže z našej strany asi toľko. Ďakujem krásne za pozornosť. Ak ste nás pozerali, tak ďakujem, že ste nás pozerali. Ak ste nás počúvali, ďakujem, že ste nás počúvali. A keď ste nás v polke vypli, tak ďakujem, že ste nás v polke vypli. Krásny deň, krásne ráno, krásny večer. Buďte šťastní. Ahojte, papa. Čau. Čaute.